musíme ísť ešte ďalej. Som dosť hladný, ale najprv si idem urobiť táborisko a potom pôjdem niečo uloviť. Toto by sa to dalo. Tuto je to akurát pri strome, čiže to bude mať ten oheň, bude mať obrovskú silu a grády. You understand me? Viete to použiť aj v angličtine. Dobre. Teraz odhrabem a mi dostal do rukavice. Toto mi podrží člen štábu, ďakujem ti moc. Teraz. A musím to odhrabať tak, aby bolo vidieť aspoň zem. Tam sú ostne, to nie je asi dobrý nápad. Začnem túto teda. Robte to ako pes. Keď si chcete zdvihnúť náladu, ako morálku, tak môžete pri tom aj štekať. Au. Dobre, už ma to nebaví. Listy a bordel. Nič iné. Sú tu fakt drsné podmienky. V takýchto situáciách musíte držať sám do sebou. Chápete, ako to držať. Nie, že doslova sa držať seba, lebo to by ste rovno urobili. No proste kopeme, ja. Myslím, že toto by mohlo stačiť, táto jama. Tak. A teraz tam dám to drevo. Svojou jedajskou silou. Dobre. Teraz to tam takto pekne uložím. To na koncoch ešte vlámem. Dobre. Ešte tuto na konci, aby to nebolo moc široké. My nechceme široký oheň, ale vysoký. Tak. Dúfam, že to chytí. Musí byť pod tým vzduch, viete, aby sa to zapálilo. To opretá. Dobre, to je teraz podstatné, musím si uloviť korisť. Vydáme sa. OK. Musíme spávať, ne? Musíme ísť tam, poďme. Dobre, keďže korisť je určite ešte ďaleko, musím si vyrobiť provizorné snehule. Vidíte tie konáre? Teraz vyberte také zrubky, tak to bude odlomiť. Tu tam zase tie ostne. Moc nie. Čakajte. Vyťahnem si svoje provizorné nože. Tak. Máme. Už som si zobral viacero, víte? Napríklad takýto, víte? Že tak. A tu nie. To asi nepôjde. Ja tu pohľadám ešte nejaký. No, s týmto by to možno išlo. No tak. Tak som chcel budem v prdeli to tak. Možno to pôjde odlomiť. Fú, dobre. Jednu by sme mali, teraz druhú. Pomôžte si, Kriste, nadávajte, ale my nemôžeme nadávať, lebo sme vo verejnoprávnej televízii, kde sme v kabelke. Tak toto narežem. Op, pozor. Dobre, máme druhú. Tak.
adrenalín, môžeme ísť ďalej. Teraz ešte čo urobíme, zoberte si nejaké lano, čo ste mali po padáku, ako ja, a priviažem si ich o nohu. Čiže budem vyššie nad zem. Začiatočne môžete dať dole, keď nejdu, ako teraz, sa pohýbajú. Takto všetkých môžete polámať. Teraz to musí poriadne utiahnuť, aby tie snehule držali. Je ťažké udržať tú ťažkú snehulu. Dobre, tak si to uviaže. Mám prvú. Tak snehule už mám, môžeme ísť ďalej. Zapadol som. Au. Nevyzerá dobre. Dáme si reklamu. Takže tu je mojich 7 days za 60 sekúnd. Žiadny cieľ, idem kam chcem. A skončím tu a tu. Prvý deň peklo, fakt peklo. Chytím stop a zrazu je to ino. Ty kokso, super. Ďalší deň noví kamoši, idem s nimi. Husté. Krása. A ona včera večer, poďme ďalej. Ráno stop, pláž, vňamka a bicykel, vo vode, bomba. Som sám bez prachov, tak umývam riady. No comment. Zablúdil som. Stretnem týpka, večer je vraj party. Chcem to zmenu. Tak to je moc. Ale aspoň niečo, mám jej parochňu a ďalší deň a noc. Najprv nie a potom áno. A že zoznámim ťa s našimi. A ja, sorry, už musím. Bike, kára, vlak. A potom toto miesto. A ona, halus. Pýtam sa, četuješ? A ona, čo to je? Dám jej mobil. Sprcha a som zase sám. Ráno som doma, o chvíľu škola, ale možno sa ešte niečo stane. Nie, určite sa ešte niečo stane. No, takže tie snehule nebol dobrý nápad, moc to nedržal. Dobre. Musíme ísť opatrne, musíme ho obísť. To je takzvaný, dajte na ňo záber, Vidíte? On sa maskuje v snehu, väčšinou sobie robia. A on si myslí, že nenapadne na ňo. Dám si infračervené videnie. Tak asi nie je to zamrznuté. Dobre. Ešte rozdiel medzi sobom a nosom je žiadny. Jedné po rusky, druhé po nemecky. Včerajšie kmene eskimáci z Degešov mi dovolili, že môže jedna osoba obetovať. Takže teraz sa na ňo vránim a zabijem. Zoberiem si k tomu nož. Dobre, je dobre. Poďme opatrne. A ticho. Musíte ho chytiť tak, aby ste ho priviazali. Aby sme ho priviazali. Pahohy. Stačí prichytiť, lebo lano nemám dispozíciu. Stačí prichytiť a teraz nemôžem nič robiť. Vidíte? Hýbe sa. Prekusnite mu pravú tetnú prívku a za vlasami. Vidíte? Je tu ako aj